V oblasti hospodárenia s energiou je čoraz zjavnejšie, že iba dôsledný ekologický prístup môže priniesť skutočný a dlhodobý ekonomický efekt. Túto stratégiu výrazne podporuje aj technológia elektromobility, ktorú u nás intenzívne vyvíja spoločnosť Greenway Operator. Nedávno predstavila verejnosti svoj komplexný systém infraštruktúry pre masívnejšie zavedenie elektromobility do praxe. Je známe, že najzraniteľnejším článkom elektromobilov bola doteraz časová náročnosť dobíjania batérií. Projekt Greenway rieši tento problém prostredníctvom výmeny celých batérií v sieti staníc na výmenu batérií, z ktorých prvú nedávno slávnostne otvorili v Bratislave na Starej Vajnorskej ceste. Projekt Greenway má za sebou dvojročnú históriu. Najväčšou prekažkou, ktorú sme museli prekonať, je v zásade presvedčiť našich partnerov na vytvorenie platformy, na ktorú sa nám podarilo vlastne v rámci tejto platformy zorganizovať firmy z energetiky, veľké spoločnosti, samozrejme potenciálnych klientov, pre ktorých sme dokázali presvedčiť, že vieme byť pre nich ekonomicky atraktívni, a samozrejme výrobcov aut, taktiež spoločnosti, ktoré nám dodávali vlastne inštaláciu napríklad tejto našej výmenníkovej stanice, ktorá je v pozadí za mnou. Čiže my vnímame, že tým najväčším problémom bolo samozrejme v úvode presvedčiť všetkých partnerov, že elektromobilita je tá správna cesta do budúcnosti a že spôsob, ktorým na to ideme, že vytvorenie operátora, ktorý vlastne koncentruje všetky riziká, ktorý vlastne od klientov potom berie mesačný paušál za službu namiesto tovaru, tak toto vnímam, že to bolo najväčším momentálne aj úspechom, by som povedal, prekonaním a zároveň prekonaním toho problému. Tým najpodstatnejším riešením je, že sme dokázali vlastne energiu do elektromobilu dostať v krátkom čase, pretože naši klienti nemajú samozrejme možnosť čakať hodiny na to, kým elektromobil kým bude mať plné batérie. Práve preto ten problém sme vyriešili postavením a budúcim budovaním vlastne výmenníkových staníc, ktoré samozrejme postupne baterky nabíjajú a jednoduchou výmenou, tak ako bolo demonstrované, v priebehu 5-6 minút dokážeme vlastne tomu elektromobilu opäť dať plné baterky, čo znamená, že máme opätovný dojazd 200 km, približne 200 km. To znamená, 2-3 výmenami denne vieme spraviť 400-600 km a podobne. Na slávnostnom prestrihnutí pásky sa na prvej stanici na výmenu batérií Greenway projekt zúčastnil aj podpredseda vlády Slovenskej republiky, minister vnútra Robert Kaliňák, čo zvýraznilo dôležitosť projektu z celospoločenského hľadiska. Je to výborný nápad. V mnohých prípadoch ešte ako sami výrobcovia povedali, ešte je to trošku niečo väčšie a podobne to na začiatku, ale má to veľký potenciál vývoja a zlepšovania parametrov. A keď už dneska vykazuje možnosti u tých firiem, podnikov, ktoré majú veľa kilometrov ročne, že je to lacnejšie, tak popri tom, že to naozaj zelený projekt, čo je najpodstatnejšie na tom celom, tak ak to ešte aj efektívnejšie ekonomicky, je naozaj treba, aby takýto projekt mal zelenú všade, kde sa dá. Mňa to naozaj oslovilo, lebo týchto technológií som samozrejme privržencom a to, že je to vlastne slovenský projekt a de facto jeden z prvých v Európe, tak to, čo má možnosť nás predávať v zahraničí, tak to treba podporovať jednoznačne. Samozrejme, rezort od rezortu má šancu nejaké veci použiť, určite každý svojou mierou vie prispieť, čo je najpodstatnejšie, ak je to efektívnejšie, ak je to lacnejšie v niektorých oblastiach, tak to spojenie toho, že to je lepšie pre životné prostredie a zároveň je to výhodnejšie pre štátny rozpočet, tak tým pádom vlastne by štát na to mal prirodzene mať prioritný záujem. Myslím, že to hlavne otázka aj pre odborníkov, nechcem byť chrobák truhlík, čo sa vo všetkom vyzná, ale určite sú napríklad v našom prípade, v našom rezorte, kde plánujeme mať vlastne 8 centier, ktoré budú dodávateľsky podporovať celú štátnu správu práve na takýchto princípoch, čo sa deje aj dnes len trošku neefektívnejšie, tak vôbec nevylučujem, že sa aj v štátnej sfére môžeme stretnúť s projektom, ktorý bude šetriť štátny rozpočet a bude prinášať vlastne aj pozitíva pre životné prostredie. Takže ja som presvedčený, že v nejakej podobe sa s ním určite aj v štáte stretneme. Prvými partnermi projektu Greenway sú spoločnosti, ktoré sa zaoberajú pravidelným rozvozom tovaru a služieb. Projekt Greenway bol vypracovaný na základe podrobných analýz, ktoré vychádzali zo skúseností a potrieb týchto spoločností.
Samozrejme, súčasný systém je naďalej otvorený pre ďalšie zdokonaľovanie a bude prirodzene vychádzať v ústrety ďalším potrebám. S elektromobilitou súvisí nielen samotná prevádzka tých elektromobilov, ale aj výstavba infraštruktúry, ktorá je veľmi dôležitá. Keďže my staviame operátora, to znamená, že riešime obidve tieto témy. Klient bude dostávať auto a bude dostávať samozrejme k dispozícii infraštruktúru plus a energie, plus všetky druhy poistenia a tak ďalej a tak ďalej. Keď sa na to pozrieme z pohľadu nejakej konkrétnej komerčnej spoločnosti, tak my vlastne projektom Greenway sa snažíme ukázať, že prevádzka elektromobilu nie je len ekologická, ale aj ekonomická v prvom rade. A každej spoločnosti v konečnom dôsledku ide o na jednej strane dosiahnuť čím vyšší zisk, čo sa dá aj prostredníctvom znižovania nákladov. A náš projekt má ukázať to, že prevádzka elektromobilov je ekonomická a tým spôsobom vlastne dávame našim potenciálnym klientom a budúcim klientom samozrejme možnosť uspieť v rámci tvrdej konkurencie v ich vlastnom biznise. Na prezentácii projektu Greenway sa zúčastnili medzi inými hostiami aj úspešní slovenskí profesionálni cyklisti bratia Veličovci. Predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico vo svojom príhovore ocenil iniciatívu skupiny podnikateľov, ku ktorým patrí aj Ján Miškovský. S projektom Greenway som stretol ešte pred prvej spolupráci s firmou MyEnergy. To bolo pri projektoch v oblasti zelenej energie, fotovoltické elektrárne. Tam sme začali spolupracovať s pánom Badíkom a Ulehlom a vznikla spoločná myšlienka, slovo dalo slovo, ruka dala ruku a bol vymysel na svete, bolo logo, bola idea, boli ľudia a vyšiel tento momentálny pilotný projekt Greenway Operátor. Tak základná vec, ktorá tu je, alebo základný problém celého je cena. Cena auta a momentálne musím povedať aj ten vývoj tých technológií, ktorý rýchlo napreduje, ale v tom čase, keď bola tá myšlienka na svete, tak boli problémy hlavne s batériami, s vývojom batérií, nie sú výrobcovia na auta, tak tá problematika hlavne bola okolo aut, ktorá sa postupne vyriešila tým, že sme nahovorili alebo dali do spolupráce s firmou EVC, urobila krásne auto, ktoré ste videli, ktoré dnes je chodivé, je homologizované, je úplne perfektné, je funkčné, takže v podstate to bol najväčší problém, bolo auto. A ďalej už tie myšlienky, alebo teda tie idei okolo billingu, okolo softwérov, okolo tých GPS navigácií a tých iných technologických prvkov už bola v podstate taká bežná naša rutina, my to robíme dlhodobo v tejto oblasti, takže pre nás to bola už v podstate taká bežná práca. Ale najväčší problém, musím povedať, bude s autom. To inovatívny projekt, je jediný, ojedinelý ten projekt. Má veľký potenciál rastu, nie na Slovensku, ale aj v zahraničí. A to je presne, tieto ukazovateľe, tieto prvky hovoria o tom, že tento projekt spĺňa všetky prvky kvalitného startup projektu, ktorý môže slovenský subjekt rásť v Európe, možno aj vo svete. Je to určite aj záujem vlády Slovenskej republiky, aby sa Slovensko stalo krajinou, kde sú elektromobily naozaj doma. Projekt Greenway je unikátny aj tým, že momentálne od začiatku sme ho stavali tak, aby sme nepočítali so žiadnou podporou štátu. Chceli sme ukázať vlastne, že tie elektromobily je možné komerčne prevádzkovať už v aktuálnych podmienkach. Keďže sú tiché, budú môcť napríklad robiť nočné rozvozy. Hej. V niektorých častiach, mestských častiach nie je povolený vstup aut v noci, máme výhodu. Taktiež, najmä mimo Slovenska, do mnohých väčších miest, do centier miest auta nemajú povolený vjazd. Elektromobily by sme chceli dosiahnuť, aby mali tento vjazd povolený. Očakávame prudký pokles výrobných cien nákladov batérií, čo vo svojej podstate spôsobí, že elektromobily budú lacnejšie, čo znamená, že nie je potrebný až taký vysoký nájazd 60-70 tisíc kilometrov, ale menej. A máme spravené analýzy, ktoré ukazujú, že bežný občan najazdí medzi 20-30 tisíc kilometrov. Toto ročne. Toto očakávame, že by sa mohlo udiať v horizonte 5 rokov. To znamená, že v horizonte približne 5 rokov sa chceme začať venovať nielen flotilám komerčným, ale aj bežnému občanovi klientovi.